Dávidkové dobrodružstvá a frišná káva. Prvá poviedka. Dávidko a levý deň. Bol raz jeden usmievavý chlapček menom Dávidko. Mal skoro 5 rokov a iskričky v očiach a jeho obľúbená farba bola žltá, taká slniečková, veselá ako jeho smiech. Dávidko nechodil do škôlky, pretože každý deň trávil doma so svojou maminou, ktorá pracovala. A občas tiež popíjala voňavú kávu z obľúbenej kaviarne Frišná káva. Tam to vždy voňalo po káve, kakauku a dobrodružstve. Jedného rána, keď mamička písala a Dávidko si staval z kociek žltý hrad, zrazu sa z hradu ozvalo tiché rrrr. Dávidko sa preľakol, ale len na chvíľu. Zo žltého hradu totiž vykukla malá levia hlava. Ahoj, povedal levíček. Volám sa Leo. Počul som, že máš rád levov, tak som prišiel za tebou. Dávidko z radosti až vyskočil. To naozaj? Ty vieš hovoriť? Asi z môjho hradu? Jasné, usmial sa Leo. Každý hrad potrebuje svojho leva. Poď, ukážem ti tajný svet za stenou tohto hradu. Zrazu sa hrad rozžiaril žltým svetlom a Dávidko s Leom prešli do čarovnej krajiny, kde bolo všetko, piesok, slnko, aj vôňa maminej kávy. Bežali spolu po žltých lúkach, vozili sa na slnečných kameňoch ako na autíčkach a Leo ho učil levý rev. Dávidko sa rehotal tak silno, že aj mamička sa zasmiala cez dvere. Dávidko, s kým sa tak smeješ? S Leom preca, zakričal a mávol jej. Keď sa deň chýlil ku koncu, Leo sa vrátil do hradu a pošepkal. Keď sa budeš hrať s radosťou a so smiechom, ja budem vždy pri tebe. Mamička ho večer vbiala a povedala. Ty môj malý levík, dnes si mal veselý deň, čo? A Dávidko len žmurkol. Áno, najžlčší deň na svete. Diel číslo 2. Dávidko, levík Leo a tajomstvo kaviarne Frišná káva. Na druhý deň ráno sa Dávidko zobudil s úsmevom. Slniečko mu svietilo rovno na vankúš a celé bolo žlté ako jeho obľúbená farba. Z kuchyne sa šírila známa vôňa. Mamička pripravovala zelený jačmeň a raňajky. Mami, môžeme ísť aj dnes do kaviarne? Spýtal sa s iskričkami v očiach. Do našej frišničky. Tak volal Dávidko kaviareň. No jasné, zlatičko, dnes to spojíme aj s malým výletom. Usmiala sa mamička. Dávidko si obliekol žlté tričko s levíkom, zbalil do batôžka svoj malý hrad z lega pre istotu, keby Leo chcel prísť tiež. Keď vošli do kaviarne, bolo tam príjemne teplo a vôňa olejov a kávy. Na pulte voňali buchty, pretože je dnes streda a kávovár ten syčal ako rozprávkový drak. Dávidko sa rozhliadal a zrazu cink. Z jeho batôžka sa ozval tichý zvuk. Otvoril ho a kto z neho vyskočil? Levík Leo. Bol maličký, ale mal zlatú hrivu, ktorá sa leskla ako lúče slnka. Leo, zašepkal Dávidko, čo tu robíš? Počul som, že tu vonia dobrodružstvo, žmurkol levíček a začal opatrne prechádzať po stole. Mamička sa len usmiala. Vidíme, že ten tvoj kamarát Levík prišiel s nami. Ale zrazu si všimli, že niečo nie je v poriadku. Z kaviarne sa strácala vôňa kávy. Baristka a kamoška Aťa smutne povedala. Neviem, čo sa stalo. Tá káva zrazu nechutí ako predtým. Leo si ľahol, privoňal k šálke a zvolal. Chýba jej slnečné zrniečko
To je predsa čarovná ingrediencia, ktorú ukrýva len ranné slnko. Davidko hneď vyskočil. Ja viem, kde svietí najviac slnka. Na lavičke na námestí predsa. Vybehli von a Leo sa dotkol svojou hrivou lúča slnka. Ten sa rozžiaril a premenil na žlté zrniečko svetla. Spolu ho priniesli Aťke aj Simonke do kaviarne. Keď ho nasypali do kávovaru, celá kaviareň sa rozvoniala ešte krajšie ako predtým. Všetci sa smiali. Káva mala opäť svoju vôňu a Dávidko dostal za odmenu malý koláčik v tvare leva, ktorý dnes napiekla Aťkina mamina. Dávidkova mamička mu pošepkala. Vidíš, zlatičko, aj malý chlapček ako ty dokáže priniesť svetlo tam, kde chýba. A odvtedy, keď niekto vo frišnej káve povie, že má pocit, že dnešná káva chutí nejak tak slnečne, baristi sa len pousmejú. To bude určite zásluha nášho malého hrdinu Dávidka a jeho leva Lea. Tretia časť. Dávidko, levík Leo a výlet z frišnej kávy. Jedného slnečného dopoludnia sedel Dávidko s maminou vo svojej obľúbenej kaviarni Frišná káva. Za pultom sa usmievala baristka Aťa, ktorá už všetkých poznala po mene. Dnes bude káva extra voňavá, lebo Dávidko a Leo nám minule zachránili jej chuť. Žmurkla na nich s úsmevom. Dávidko sa usmial, pohľadil svojho malého levíka Lea, ktorý mu sedel na kolenách a pošepkal. Leo, poďme sa po kávičke potom trošku prejsť. Mamička súhlasila. Ale držte sa pri kostole a dávajte si pozor. Keď vyšli z kaviarne, vietor pošepkával lístkom a vtáčiky štebotali. Zrazu sa pred nimi zjavil dlhý, žltý krak a na konci sa usmievala žirafa Gigi. Ahojte, ja som Gigi. Počula som, že Dávidko má rád žltú farbu. Tak som sa prišla ukázať, že aj ja som tak trochu taká žltá. Dávidko sa zasmial. Ty si ako moje slniečko na nohách, ktoré mám dnes na ponožkách. Leo s Gigi sa hneď spriatelili. No z kríkov sa ozvalo tiché chrum, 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 chrum. Z nich sa vykotúľala panda pandička s kúskom bambusu. Pardon, povedala s plnými lícami. Chcela som vás len pozdraviť. Idem na piknik. Nepridáte sa? A tak sa všetci traja vydali po cestičke na námestie. Po chvíli ich privítala ovečka Bela, ktorá práve plietla zo slnečných lúčov malý šál pre svojich kamarátov. Vedľa nej lietala Lienka Lotka a nosila lesklé kvapky rosy, aby ich mohla použiť ako ozdoby. Vítaj, Dávidko, zvolali naraz. Tu u nás na námestí máme dnes deň priateľstva. Každý, kto príde, podelí sa o niečo, čo má rád. Leo sa zamyslel. Ja môžem priniesť svoj levý rev. A zareval tak hlasno, že sa všetci rozosmiali. Pandička priniesla bambusové tyčinky. Žirafa zase list zo stromu, ovečka svoj mäkký šál a Lienka kvapku rosy, ktorá sa trblietala ako zlato. Dávidko chvíľku rozmýšľal a potom povedal, ja vám dám úsmev, lebo s úsmevom je všetko krajšie. A tak sa smiali, tancovali a vtáčik Čvirko im zaspieval veselú pesničku o priateľstve. Keď sa vrátili späť do frišnej kávy, Aťa im mávala spoza pultu. No teda, vidím, že ste mali krásne dobrodružstvo. Dám vám za odmenu špeciálne kakávko a slámku. Tá bude žltá ako slnko. Dávidko si odpil, Leo spokojne zývol a všetci vedeli,
že ich čaká ešte veľa spoločných dní, plných svetla, smiechu a vône dobrej kávy. A takto skončil ďalší deň plný priateľstva, fantázie a levie smiechu. 4. diel. Dávidko, levík Leo a nočné svetielka. Jedného teplého večera, keď sa už slnko skláňalo za kopce, Dávidko sa pozeral z okna svojej izbičky. Obloha bola posiata hviezdami, ako trblietavými bodkami na čiernom plátne. A vôňa vo vzduchu bola kávová. Vtedy vieme, že Patrik praží čerstvú kávu. Mami, môžem sa ešte chvíľu pozrieť von? Spýtal sa. Mamička prikývla. Len s Leom a svetielkom, aby ste videli na cestu. Dávidko si vzal malú žltú lampášikovú baterku, tú svoju obľúbenú. A spolu s levíkom Leom sa vybrali na večernú prechádzku po chodníku popred dom. Vzduch voňal po lipách a tráve, miestami kávou, keď tu zrazu uvideli žlté blikanie pri lavičke. Čo to je? Zašepkal Dávidko. To sú svetielkové lienky, zvolal Leo. Lienka Lotka, ktorú už poznali z námestia, rozsvietila svoje bodky ako malé lampášiky. Dnes sa koná nočný pochod svetielok, kričí. Každé zvieratko si nesie svoje svetielko a spolu svietime na cestu hviezdam. Dávidko nadšene hovoril. Môžeme ísť s vami? Samozrejme, usmiala sa Lotka. Na ceste sa k ním pridala žirafa Gigi, ktorá mala na krku veniec z lucerničiek a pandička niesla v labke malú hviezdu z bambusu. Z trávy sa ozvala ovečka Bela, ktorá mala na chrbte jemne svietiacu vlnu. A keď už si mysleli, že ich partia je úplná, z diaľky sa ozval veselý hlas. No ahojte vy noční dobrodruhovia, čo vy tu robíte? A to bola Aťa z Frišnej kávy. Ale teraz nemala na sebe zástierku, mala v rukách vôcku a popri nej cupital jej psík Labka. Venčíme sa pred spaním, usmiala sa Aťa. Labka miluje nočné prechádzky. Kam to idete? Na pochod svetielok, zvolal Dávidko. Labka radostne zaštekala. Haf, haf! A Aťa povedala. No tak poďme všetci spolu, môžeme sa pridať? Ja nesiem teplé kakávko, ktoré som ešte nestihla vypiť. A tak kráčali spolu Dávidko, Leo, Gigi, Pandička, Bela, Lotka, vtáčik Čvírko, Aťa a psík Labka. Svetielka sa mihotali, hviezdy sa usmievali zhora a všade bolo ticho. Iba šuchot trávy a jemné štekanie. Keď dorazili na lúku, Leo sa postavil doprostred a zareval svoj levý rev. Hviezdy zažiarili silnejšie a na nebi sa objavil tvar leva. Hviezdny lev. Všetci zatlieskali a Aťa povedala. Viete, že ste ako hviezdna rodina? Každý z vás svieti inak, ale spolu robíte noc krajšou. Dávidko sa usmial, objal Lea a zašepkal mu. Aj ty si moje svetielko, Leo. Leo sa pritúlil a ticho odpovedal. A ty si zas moje slniečko. Keď sa vrátili domov, mamička ich čakala pri dverách. No vy dvaja žiarite ako také lampáše, zasmiala sa. A Dávidko len povedal. No to preto, že sme svietili hviezdám na cestu domov. A odvtedy, keď večer zasvietia prvé hviezdy, niekde tam možno stále pochoduje malý levík, chlapček, psík Labka, čo prinášajú svetlo a radosť aj do tmy.